čakáme, kým nás vybavia a trvá to strašne dlho. Prileteli do Kostariky po 24-hodinovom lete, takže všetci sme úplne vyčerpaní a unavení, ale tak máme zatiaľ batohy, ešte čakáme na padla. Možná přijdou, nebudú zlámaní a pak pojedem niekam pryč. Vyzdvihli sme a s veľkým šťastím sme aj zohnali hneď auto, čo sme vôbec nečakali, tak si ho teraz vyzdvihujeme, popisujeme papiere, platíme a pôjdeme sa ubytovať. Skús vyhľadať IT quiz. Skús na IT quiz. Vyberáme kayaky, ale dúfam, že sa dohodne. You can take the kayak. You can try. No dobre, ak nám zase to potom niekto zabukuje, tak nebudeme mít to. No to si to už má kajaky. Uvidíme, čo bude na vode. Ideme na prvú rieku, tešíme sa. Sme natešení, jak mali chlapci. Zatiaľ to bude len taková punková rozjíždečka, a pak sa uvidí. Tuto, no, musíme zaplatiť, keďže prechádzame cez súkromný pozemok. Tisíc nám hovoril Mario a ešte si, že máme platiť tisíc. Trojdílné pádlo, kdyby někdo zná, byl šikovnej a zdobil pádlo, tak aby nemusel kňučet a měl s tím dojet do... Nemáme tých možností. Stoj! Co to vidíš? Na hovno. Dostaneme sa odtiaľ to? Snad jo. Bude to, jenom si trochu tady zakopem. Takto. Najdôležitejší, som v poriadku, test na hlavu, vyhnúť hore. Potom, keď takto ukazuje niekto a potom ukáže smer, to znamená vracak napravo. Ale ukazuje ti to preto, že tam máš zastaviť, nie preto, že tam je pekný vracak, pozri sa tam, hej. To isté, naľavo. Potom keď oné, keby náhodou začne ti byť mlo alebo tak, tak... Uchol si hlavičku. Tu sa pozrie na mňa. A tak vyminul si si už nešťastie, tak už... No dúfam, že hej. Pohodne, počkajte, to dajme tam ešte. A ideme ďalej. Pohodne.
máme za sebou rieku Pachuabo. Žiadna prdel, ale dali sme to a myslím, že pivo a panáky dneska sú jasne zaslúžené. Vítajte na festivale De La Luz. Nachádzame sa na balkóne nášho hostela a zatiaľ sa tam pozeráme na alegorický pochod vozov. Je tu strašne veľa ľudí, všade tu hučia, deti tu pobehujú, skoro ich tu zrážajú auta, ale inak je to super. Máme, že medzi tu nejaké trhy, tak sa ideme na papak, len stojíme tu a neviem, čo sa nám vybralo, lebo všetko vyzerá úplne super, takže ideme si niečo, asi z každého trošku. Takže prvá záchrana na vode, našťastie iba pádla, nie ľudí. Je tu také celé šmiklavé, že nejak uplávali lode, keď sme prezerali jedno miesto a uplávalo jedno pádlo, našťastie kamarát skákal do vody na hádzačke, všetko sme chytili, takže môžeme v kľude pokračovať ďalej. Takých kríkových riek, čo sme šli najlepšia. Proste asi tri také ťažšie pere, čo sme skautovali a tak dlhšie to trvalo a celkom super, parádne skočiky a zábava. Sme v Karibiku a prišli sme sa najesť. Je tu strašné teplo, sme celý zvrhnutí. Zajtra bude asi svietiť slnko, takže to bude masaker. Dáme si tu 2 dní trochu zemlinku, party a tak a pak zase vyrazíme športovať do hôr. Looking at the ocean, now I understand. Love is like the open sea. Primary forest, kde není nič nasadené, ani rezané, ani nijač menené. Glanduly má na chrbte a z tých vie vypustiť tekutinu a tá tekutina akože jedovatá. Chodníky, ktoré používame, sú veľmi prirodzené. Toto je asi taký najkrajší les, aký možno. Ja som napríklad videl, hej, tu na Costa Rica, alebo nie, tak... Pozri sa, aká krásna mačka, hej, toto. Toto vidíš, vidíš túto maličkú štopku, hej, to je maličký jak guti a on už išiel za ním. Takto ti zíde lanko, si napojíš lano, si dáš sedačku, prílbu, rukavice a môžeš vyliesť do koruny stromov. Mm-hmm. Takže robíme tu niečo, čo sa vlastne nikde inde nerobí a to je, že skúmame kanopy, tie vrchné vrstvy. Yeah. Lebo na zemi už je všetko preštudované, na zemi už všetko vieme, ale keď si zoberieš, tu to je, není toho veľa, tu veľmi málo toho kvitne, že nie sú, málo svetla prechádza, takže málo kvetov. A tu sú len hríby a fungusy a také, ale hore, tam máš svetlo, tak tam sú všetky kvety, tam sú pollens, tam sú morfo. A takže v korunách stromov tam je čo študovať. Tam sme ešte nikdy neboli, že chodíme na Mesiac a na Mars a neviem kam sa už lieta,
Ale ešte stále sme neboli v korunách stromov, v dažďovom pralese. Sme práve na stromodome, vysoko nejakých 25 metrov. Takže museli sme sa sem vyšplhať najprv, sme všetci tu na hore a to je úžasný výhľad na celú prírodu, čo okolo nás. A vlastne sme v strede džungle, rainforestu a je to tu nepoškvrnený rainforest, není tu niečo žiadne zásady, takže je to tu úplne naturál. Chodíme úplne do hora, po konároch a fotíme, vieš, robíme katalóg, čo všetko tam je. A sme našli asi 400 rôznych druhov. Od plant a insekt a zvieratá a mravce a jašterice a žaby a všetko možné. Asi 389 druhov, nie? Ale teraz prídeš na druhý strom a na druhom strome už bude zase niečo úplne iné. Vieš, ako tieto mravce, čo to pobehli. Tie nežijú na žiadnom inom strome, len na tomto. Takže asi 80% je vždycky nové druhy, vieš. A prídeš na ďalší strom a tam bude zase 400 druhov, ale 80% bude druhy. A teraz máš tisíce stromov, druhov stromov. Zdobre, že koľko sú milióny rôznych vecí, čo nikdy inde nebudeš vidieť alebo nespoznáš, pokiaľ nevídeš do korun stromov. Rio Macho je drájo, upper orosy uvidíme, lower orosy je drájo, tak uvidíme, či sa budeme dneska krikovať, alebo spíš bouldering guardovať. I feel like we can throw away the forces of a past. And I know too, it's been the hardest days for you. Let's throw them out the window, that's what those lovers do. Dneska máme zase pekne, v noci trošku pršalo a dúfame, že bude poriadna voda. Rade by sme išli práve tento vodopád Pozo Azul, jeden z najznámejších, čo tu je, tak dúfame, že tam bude voda a že to vyjde. Prístup na tejto rieku bol psychicky náročnejší, asi ak bude celá rieka. Sme šli asi 100 metrov výškových cez džunglu, kde je že vraj veľa hadov. Tak znesli sme dole, bolo to celkom náročné. Úplne červený, spotený, v džungli, super príroda, také som ešte nezažil, paráda. Ideme na putín jedného vodopádiku, vidíme.
broken yeah. Yes to be fixed. Yeah, also. Yeah, yeah. Pochránal som si chrbát. To bolo postobolovo a čakám teraz, čo bude. Snaď to není zlomené. Aj nič vážne. Modlím sa. Treba byť optimista. Práve ma pustili z nemocnice, zranenie našťastie nie až také vážne. Mám asi prasnutý stavec a chýba mi platni, mám stlačenú platničku. Tým pádom, aj keď som v bolestiach, tak vážnejšie vyšetrenia môžem postúpiť až doma a pokým to nebudem zaťažovať, tak vydržím celý pobyt. TV Čonka sa vám hlási priamo spod sopky. Ideme do Keposu, nachádzame sa niekde v 2500 metrov nad morom. Vrchol sopky má 4491, je tu príjemných 10 stupňov, bradavky sa mi až postavili a ideme ďalej. A musím ísť rýchlo do auta, lebo nám je strašná zima v tieločku a v krátkych nohavicách. Ďalšej riečke Chiripo Pacifico. Je to rieka, ktorá teče z kopca Chiripo, na druhú stranu nám teče Atlantico, tak dúfame, že aj to pôjde. No a rieka je to super, len máme trocha menej vody, tak je to také trocha kamenisté, ale všetko je zjazdné. Apr Chiripo Pacifico, super. Švajs má dneska narodeniny, takže to budeme musieť. Ježiš, v hode, tvrdo. Jedno auto má uzávierku diferenciálu, druhé nie, takže musíme prehádzať lode, trošku to prekombinovať, ale myslím, že to pôjde. Čo červajs, bojíš sa? Počkaj. No, tak trošku, hej. Takže teraz budem mať červajs druhýkrát cúvanie, to bude asi to najnebezpečnejšie. Sa to dobre dopadne, jedno auto necháme dole. A druhým sa pokúsime dostať ešte nejakú hodinku takouto cestou a snad tam budeme a dva dni krásnej riečky bude pred nami. Sek bunica. Dobre, udusí to auto, ja som proste šiel plný kokov. Po Atlantiku chytil som si miestneho taxíka, len na indický spôsob nebolo miesto, tak idem jak sliepka priviazaný zvonku. Dvojdový trip. Dobre pláva. Je to úplne, že
v absolútnej divočine a uvidíme, malo by to byť pekne. Budeme spať niekde proste v džungli a budeme si tam váriť. Jedlo ani nemusíš. A jsem přenášel loď, pak jsem naskočil do lodí a jsem vyjel z vracaka, puchnul jsem šut a vypadlo mne rameno asi a teď budeme asi tady ostávat, spinkat a uvidíme, co pak dále. Jsme v piči! No, jsme v začínajúcom kaňoně, to nám už začíná, už to bude len ušie a ušie. Čas ešte na spanie nemáme, ale asi bude pršať za chvíľku, tak asi ideme rýchlo nájsť nejaké miesto a tuto vyzerá, že bude asi najlepšie, čo máme. No a Bartosz sa nám zranil, to znamená, že uvidíme, čo s ním bude ráno a ak to bude zle, tak proste hneď so slnkom musíme vyraziť a proste nejak ho dostať dole cez kaňon. Nejak to nepôjde. Nechci mať četu. Čech a poločech varia spagety. Ty budú hladní ešte na raňajky. Ešte nevieš na koľko noci. Ešte neviem. Ale pojde, spagety máme. Kečup tam tak ešte jeden máme. Ja mám ešte sám pre seba, aj 2 dní by som z toho vydržal a... Ja mám ešte nejaká tortilky... Ja mám pol kila orechov, do troch dní sme dole proste, vieš. Pereje, obniesieš, potom ho stiahneš, no maximálne na jednu noc. Nie si tam vieš, že sa nič ďalšie. No? Mhm. Taká bola noc? Noc bola prekvapivo dobrá. Ja som sa teda vyspal super. Nakoniec sa ochladilo, tak sa spal úplne dobre. Žiadna pluma ani nás vedna nezobudila a nepršalo sa u nás. Dobre som sa vyspal. Odpočali, ráno sme zistili, že je to docela v pohode. Čakalo mňa trošku přenášek a chlapci jeli docela dobrom vodu, bude tam spousta pietkových perejí a strašne si to užívali. Posledných dvoch dní bolo kempovanie tu na v horách, v džungli. Našli sme takú plážičku 3 na 4 metre, tam sa vyspali 4 ľudia a hneď vedľa toho bol krásny kameň, kde sa vyspali 3 ľudia. Urobili sme veľký oheň, pretože sme sa trošku báli. My chlapci z mesta nie sme zvyknutí na takýto punk. Bolo tam hodne rôznej hávede, stretli sme veľa hadov po ceste. Ale nakoniec všetko dobre dopadlo, ráno sme sa zbudili do krásneho daždivého dňa, okolo 7 sme nabalili veci a 8 už sme pádili. Šli sme práve do kaňonu, kde je peťková perej, vyzerá tak ťažšie a nedá sa ani poriadne obniesť, takže teraz chalani vymýšľajú záchranu, musia to dole zlaniť. Ja sa tiež trošku bojím, nakoľko
Už som v 4. mesiaci, takže nebude to pre mňa také jednoduché, ale myslím si, že máme tu veľmi dobrú výstroj, chalani vedia čo ako, takže buď to splávime, buď to bude v pohode, alebo to prenesieme, alebo nájdeme nejakú inú cestičku okolo, takže verím, že sú dobrá skupina a že to zvládneme všetko. Predom! Kľakov je za náma, bol to super adventure. Super kriking, jedno z tých ťažších a čiri po Atlantiku, čo teče sem na druhú stranu. Asi by som povedal, že to najlepšie, čo sme za tento výlet urobili. A bol to super, aj noc bola parádna. Trošku som nespal veľa. A je, bolo to dobre, bolo to fakt dobre. A týmto by sme asi zavreli náš kajakársky výlet na Kostarike. Čibirip, čibirip, hoppa, je tu TV Čonka znova. Vítame vás, sme pri rieke Naranio. Išli sme o úsek VV3-4-4+. K rieke sa k nám dneska pridala Nina Čonková. Chcel by som sa spýtať, Nina, ako si dneska prežívala riečku? Všetko v poriadku? Bolo to super, bolo to zábavné. Jedno miestečko bolo také ťažšie. Obnášali sme to dvaja a ja som dokonca aj zlaňovala, ale chalani mi super pomohli, no môžem sa na nich spoľahnúť, budem chodiť len s nimi. Super, takže dneska sme precvičili troška aj kanioning. Jediná taká pikoška, že jediné z týchto 10 kajakárov je Nina tehotná, takže o toto zvládla geniálne a opäť sa vám prihlásime už zajtra z ďalšej rieky. Takže TV Čonka, sledujte nás, oplatí sa to. Peace.